Tieto fazole v paradajkovej omáčke vznikli ako experiment, ale ich hneď lišili medzi moje najobľúbenejšie jedlá. Príprava je jednoduchá a nevyžaduje veľa času, stačí iba očistiť klobásu od črievka a nakrájať na jemnú cibuľu. Ako prvé som opiekla klobásu a potom som k nej pridala cibuľu, aby sa piekla v jej tuku. Keď bola cibuľka dosť klovistá a opečená, pridala som k nej pár strúčikov cesnaku. Potom prišiel paradajkový pretlak a papriková pasta, ktorú som nechala skaramelizovať a neskôr som všetko podliala bielým vínom. Po odparení alkoholu prišli na rad oplachnuté maslové fazole, ktoré som dochutila soľou, čiernym korením, oreganom a talianskými bylinkami. Všetko som zaliala dostatočným množstvom vody, aby zakryli fazole a prihodila som pol kocky hovädzieho bujónu. Po asi 10 minútach som pridala smotanu na varenie, nechala som zmes povariť na moju požadovanú hustotu a tesne pred dokončením som pridala špenát. Zatiaľ tomuto jedlu neviem vymyslieť názov, ale určite ho treba skúsiť, pretože je pomerne lacné a hotové za menej ako 30 minút.